Už 5. rok pochodujú ulicami Bratislavy fanúšikovia zelenej rastlinky. Aj dnes sa na námestí Slobody ozývali hlasy za legalizáciu marihuany. Hovorilo sa o lieku z prírody, nie droge. Rečníci označovali naše zákony za praveké. Napriek tomu, že ide o tradičnú každoročne opakujúcu sa akciu, zdá sa, že policajtov je tu viac ako samotných účastníkov pochodu. Organizátori očakávali ohlásenú účasť asi 700 ľudí, no prišla ich sotva polovica. Tí, čo dorazili, však mali jasno prečo a nebolo to len o fajčení trávy. Najmä sa je tam porušovaná osobná sloboda jednotlivca, ktorá je garantovaná ústavou. Není možné, aby za vraždu išiel človek sedieť na 4 až 10 rokov a za fajčenie trávy takisto. Keď je človek trestaný za nejakú rastlinu, ktorá je tu odjak živá a proste nie sú nejaké preukázateľné zlé účinky. V susednom Česku si už v zákonoch vydobili ústupky. Našu legislatívu označuje za zlú aj poslanec Národnej rady Poliaček. Tá, ktorú máme teraz, už celosvetovo zlyháva. Stojí strašne veľa peňazí, stojí veľa ľudských osudov a neprináša ovocie. Kým zástancovia legalizácie marihuany hovoria o liečivej rastline, odborníci na drogy skloňujú predovšetkým slovo závislosť. V prípade, že sa užíva často, tak dochádza k riziku vzniku závislosti, ktorá sama o sebe toho človeka diskvalifikuje potom v bežnom živote. Potenciál závislosti, a to nemluvím za sebe, ale to mluvím řečí řady vědeckých studií, je asi na úrovni kávy. Zhromaždenie na námestí Slobody sa zaobišlo bez incidentov. Akurát policajti vyzvali organizátorov, aby účastníkom odkázali, že tu nesmú piť alkoholické nápoje. Organizátori to spravili a odporúčili im, aby si namiesto alkoholu dali radšej špeka. Dominika Lukáčová, televízia Markíza. Nie každé konope je ale na Slovensku zakázané. Aj naši starí rodičia poznajú využitie technického konope, napríklad na výrobu textílií. To je pravda, toto ale nemá s marihuanou nič spoločné. Využitie technického konope dnes nájdete naozaj na každom kroku. Objavuje sa v potravinách, kozmetike, odevnom priemysle. Dokonca s ním pracujú aj známe automobilky. V tomto dome blízko Bratislavy z neho spravili naozaj netradičný stavebný materiál. Časť jeho izolácie je vyrobená práve z konope. Má vyššiu tepelnú kapacitu. Tá zmena -20 sa prejaví neskôr v interiéri, keď použijeme technické konope. V niektorých našich regiónoch konope bežne slúžilo a dodnes slúži napríklad na výrobu posteľnej bielizne či uterákov. Konope je podľa odborníkov veľmi zdravá a obľúbená zložka, ktorú by aj v kuchyni využila každá gazdina. Konopný olej je veľmi populárny. Má pozitívne efekty na vnútornosti, na čreva, na trávenie. Konopné semiačko obsahuje veľmi veľa prospešných látok, aj všetky dôležité aminokyseliny, ktoré potrebuje telo, zároveň aj 8 aminokyselín, ktoré si telo nevie vyrobiť. Niektorí výrobcovia aut, ktorí si zakladajú na životnom prostredí, v súčasnosti využívajú konope na výrobu ekologických karosérií alebo iného príslušenstva. Ide skutočne o 100% spracovateľnú rastlinu. Nie je však konope ako konope. Mnohým pri tomto slove ako prvé napadne nelegálna marihuana. Tá sa však líši obsahom omamnej látky, ktorá sa v technickom konope nevyskytuje. Konope indické obsahuje THC. Technické konope alebo konopa siata nemá vôbec nič spoločné s marihuanou. Veronika Ostrihoňová, televízia Markíza.